Od piatka do nedele sa na vedľajšej ploche zimného štadióna v Nitre uskutočnil v poradí už 4. ročník hokejbalového turnaja fanklubov Memoriál Ľuboša Gregora. Na podklade určenom pre inline hokej sa predstavilo 10 tímov. Zo všetkých extraligových hokejových klubov pod zobor neprišli iba fankluby Liptovského Mikuláša, Banskej Bystrice a Trenčína. Hralo sa v 2 skupinách, každý s každým. Play-off o štvrťfinále a o 9. miesto sa hralo. Toho roku sa v najlepšej forme predstavil fanklub HC Slovan Bratislava, ktorý výbornými výkonmi počas celého turnaja napokon zaslúžene dokráčal až k celkovému triumfu. Belasi si v rozhodujúcom zápase poradili s Martinom 3-1. Pre fanklub z Turca to už tak bola 3. finálová porážka. Z bronzu sa potešil fanklub Popradu, ktorý v dramatickom súboji o 3. miesto zdolal Nitru 2-1 po samostatných nájazdoch. Práve Popračania sa mali pôvodne zhostiť organizácie tohto 4. ročníka Memoriálu Ľuboša Gregora, no po viacerých problémoch sa na poslednú chvíľu vrátil turnaj tam, kde začal, teda do Nitry. Myslím si, že turnaj bol kvalitný po všetkých stránkach, hoci sme na jeho organizáciu mali rekordne krátky čas po známych problémoch, ktoré mali Popračania, od klubu nedostali plochu. Sa nám predsa len podarilo turnaj zorganizovať v Nitre. Ja som veľmi rád, že takto dopadol. Na záverečnom vyhodnotení dekoroval najlepších útočník HC Nitra Miroslav Kováčik a putovný pohár odovzdal do rúk kapitána družstva Slovana Bratislava otec Ľuboša Gregora. Ocenení boli aj jednotlivci. Najlepším brankárom sa stal Marek Šmit z Martina. Slovanista Roman Nemec presvedčil organizátorov najlepšou útočnou hrou. Cenu pre najlepšieho strelca si odniesol Popračan Martin Sminčák, no a honor najlepšieho obrancu si zaslúžil Nitran Adam Matúš.